Zdravím všetkých pri prvom dieli z LSPDFR. Tento diel bude vlastne trošku taký, povedal by som, že začiatočný. A vysvetlíme si, čo je to LSPDFR, aké mody používam, aké pluginy, ako sa používa LS-ko, Vocal Dispatch a tak podobne. Druhý diel už bude vlastne klasický gameplay, len to chcem natočiť preto, aby prvý diel si pozreli tí, ktorí tomu nerozumejú. A tu na druhý diel už môžem sa kúpať, ako sa to vlastne už nebude vysvetľovať nič. Tak prajem teda príjemné pozeranie. Takže, ako vidíte, dá sa buď Edge.com prihlásiť do služby, alebo F4 cez Rage plugin a dáme Force Duty. Aj tak musím robiť to, lebo mám plugin, ktorom je Realistic Weapon System, ktorý ja ruším. Toto je zbytočné. Aspoň pre mňa. Takže aj keby som dal F4 a Force Duty. Takúto chvíľu trvá. Tak mi to ukáže uniformu z minulého. A všetko možné. No. Takže. Teraz si môžem G-čkom Disabled Realistic Weapon System a teraz F11 UAP a teraz si vyberiem uniformu, keďže som BCSOčko, zle to vidno, spravedlňujem sa. Čakám, kým sa to načíta všetko, to sú všetky pluginy, ktoré používam. Vždy, keď sa nabehne LSPDFR, tak to tieto pluginy a tieto všetky veci ukáže. Takže BCSO a ja hrám za SWAT Uniform a teraz mám SWAT Uniform. Ale keďže máme to som nechcel, keďže máme iba pištolku a flare a ruku a tuším tam ešte taser a takéto veci, tak musíme aj tak ísť Ečkom, lebo si musíme prehodiť za ktorú agentúru hráme. V tomto prípade teda za akú inventory a ja hrám za SWATov, lebo vlastne väčšinu tých nebezpečných prípadov riešim za SWATov. No, vlastne tu si môžem vybrať policajnú garáž. Všetky tieto autá, ktoré vidieť, sú namoldované, takže nič v klasickom LSPDFR není. Ja používam väčšinou toto, versus Voyager Library. A teraz, komponenty. Ja si to všetko vypínam kvôli ELS-ku, lebo keď sa ELS-ku zapne, to je tiež ďalší plugin. Ale keď budú všetky tieto on a ELS-ku sa zapne, tak sa začne príšerne kaziť a môže dojsť aj k padnutiu celého Rage pluginu. Takže, modifikácie, to je na každom. Ja si to vesto dávam, ale nie vždy, lebo keď sa dá modifikácie, všetko sa to vytunuje, tak to auto nevie zatáčať a príšerne zatáča. A je to zle, to neovládateľné auto, ale zase je rýchlejšie, no. Takže to je na každom, čo si vyberie. No a teraz budem používať Vocal Dispatch. Čo je ďalší plugin, ale dal som si ho preto, lebo je to už tie realistickejšie ako pri klasickom LSPDFR. Kde ten Vocal Dispatch není. A prihlasuje sa o služby takto. Dispatch, show me tenate. Ako vidíte, som v službe a budú mi chodiť prípady, ktoré dispatcher mi dá. A hneď tu máme prvý, suitable person a location alta, ale to je moc ďaleko, to je až v meste. Takže to neberie. Počkám si na ďalší prípad. Alebo je tu druhá možnosť cez LSPDFR. Si dám police radio a request call. A teraz mám fighting in the progress. Tak dám show me en route. Show me en route. Dobre, či som to nestihol. No, je to trošku zabrzdiavacie, ale je to dobré.
Aspoň za mňa. Takže a vlastne si ukážeme všetko, čo vlastne v tom tutoriáli má byť. To tej ukážke. Ďalší plugin, ktorý používam, je Ambient Response Callout, čo je vlastne posily, keď potrebujú pomoc, ma zavolajú a ja tam prídem. A bežne mi tu chodia po dedine, po meste, vlastne kdekoľvek v celom svete LSPDFR. Vlastne GTA 5, no. Všetko toto, čo tu vlastne vidíte, tieto nemecké vlajky, to všetko je v špeciálnom móde, ktorý má ako nemecké budovy a veci a takéto. Nemá to každé, mala by to mať každá stanica, ale nie. Čo nie som spokojný, ale bohužiaľ. A teraz mi prišlo z dispečingu, že potrebuje posily, takže príde mi určite. Tak asi nie, nevadí. Takže ja si nachystám a dám. A teraz sa vrátim do nej, do služby, takže dám Tenate. Show me Tenate. Stačí jediná chyba a dispečer to nerozozná. Takže keď sa napríklad naháňa sa vozidlo a chceš proste tam dať, že dispatch show me a pursuit, čo je vlastne, aby ti ukázal, že vlastne ideš na naháňačku a bude vedieť o tebe informácie, tak nie vždycky to rozpozná a tým si strácaš čas takéto veci. A čo sa týka posíl, tie tiež moc dobre nefungujú. To sú také nevýhody trochu toho local dispatchu, že to vlastne viacej zaberie času ako pomôže, ale je to také realistickejšie, dajme tomu. Ako vidíte, hore je kamera, to sa volá Bodycam, vlastne je tu tiež plugin k LSPDFR. Tam sa dá nastaviť, aká ste jednotka, aké číslo jednotky, dátum, čas sa nedá, ale to sa všetko dá v Rage plugin hooku. Ale nerobím to kvôli modovaným vozidlám, potom tomu hrabe trochu, takže nerobím to preto. Zdá sa mi nejaké auto podozrivé, tak si ho normálne, tak si ho stopnem tým, že stlačím shift, keď budem pri ňom blízko. Tým pádom som mu dal znamenie, že má zastaviť, zapnem ječko a vidíme, že nám tu svieti na červeno, čiže nám bude unikať. Preto budem, keď mi unikne, tak budem volať posily. Vyzerá, že zmizla, takže zrejme zastaví a ak nezastaví, budem volať posily a potom to budeme riešiť naháňačkou. Čo sa mu nechce zastaviť? Ďalšia z možností je, ako ho zastaviť, je postriať mu gumy, zastaviť ho za terasami, nastaviť mu tam pase s bodcami a podobné srandy. Ale to nerobím, lebo to je dosť také zlé. Ale keď to nepomôže, tak to budem musieť robiť. Ako vidíme, vozidlo zastavilo. A teraz môžem pre neho previesť kontrolu. Teraz použijem plugin Stop the Pet. A ten funguje asi takto, že môžem si od neho vypýtať dokumenty, alebo to spraviť opäť cez local dispatch. Takže napríklad dám, že requesting patchek. Alebo môžem to tam dať aj, že vozidlo. A to sa robí takto. Requesting playcheck. No, ale keďže si videl, že je veľa, že sú nejaké podozrenia na alkohol, na drogy, tak mu dám intoxikačný test.
Vidíme, že alkohol má negatívny, takže pokračujeme v testovaní a dáme mu na drogy. Áno, vidíme, že na kokain a metamfetamín je pozitívny, takže tým pádom ho je už automaticky zatknutý a to robíme spôsobom takýmto. Dáme leave to order recall. Môže to aj odmietnúť, tým pádom ho musíme vyťahnuť z toho auta sami. To nerád robím, ale stáva sa to. Takže teraz dám Ečko opäť, alebo Gčko. A dám search the vehicle. Takže teraz skontrolujem celé auto, či tam nemá nejaké drogy alebo iné nebezpečné predmety. Vidíme, že nie, takže tým pádom toto je v pohode. Ďalej môžeme skontrolovať osobu. No, hýbaj. No. Takže, ak odmieta, je tu jeden zo spôsobov namieriť na jeho zbraň. On pôjde dole a zatknúť ho. Keďže má v sebe ten metamfetamín a kokain, tak automaticky sa to musí takto robiť, alebo ak funguje správne, tak sa ho dá potom automaticky. Vidíme, že osoba je zatknutá a teraz ho môžem prehľadať. Už je automaticky vo väzení, ale môže mať sebe iné nebezpečné predmety. Vidíme granát, takže to už má dvojitý problém. Tak a teraz môžem cez vocal dispatch zavolať transport a to sa robí takto. Requesting transport. Requesting transport. Ako vidíme, transport tu máme a my sa môžeme venovať iným veciam. Čiže už riešením iných prípadov alebo iných vecí. Ja si tu vypnem to zastavovacie aj majáky a môžem ísť inde. To je asi tak všetko k úvodnému dielu. Uvidím, že kedy to vyjde. Druhý diel už bude presne ukázané. Tam už nebudú také, že ukazovať všetko, že čo a ako sa robí. To bol také, že toto bol taký, že tutoriál. Ďalší diel už by mal byť čisto LSPDFR gameplay. Ďakujem za pozornosť a pekný deň.